Rozsahom subtilná, ale tým, čo ponúka, výnimočná. Taká je výstava Art on Vaši v Tatranskej galérii v Poprade. Pýtate sa prečo? Poďte so mnou a dozviete sa odpoveď. Pred niekoľkými rokmi som sa rozhodol v rámci vývoja hľadania cesty a na podnet môjho dobrého českého kamaráta Vladimíra Bruntona urobiť výstavu, urobiť kolekciu fotografií na exkluzívnom japonskom papieri. Nedával som názov jednotlivým fotkám, takže som to dal len ten všeobecný názov cesty a zastavenia. Cesty znamená túžba človeka po poznaní, to zastavenie znamená nutnosť spomaliť sa v tomto svete, kde sa všetci stále naháňame, často ani sami nevieme za čím. Hej. Fotografie kolorované sepiou a dotvárané 24-karátovým zlatom. Je to zvláštna technológia, ktorú si on sám ešte dotvoril svojim zaujímavým postupom. Bežná emulzia to je halogenit striebra, svetlocitlivý halogenit striebra, ktorý sa používa 150 rokov v fotografii. Hej. A keď ja namočím tú fotografiu do zlatého roztoku, tak zlato ako ušľachtilejšikov vytlačí to striebro a chemicky sa tam naviaže. Tonujem to sepiou do hneda tú fotku a potom to tonujem zlatom a to zlato preteplí tú fotku. Sú to vlastne zaujímavé pohľady do krajiny, trochu štylizované a veľmi zaujímavé aj svojou kompozíciou. Tu sa Jaro Kupčo predstavil už naozaj ako zrelý fotograf, nielen technicky, ale aj kompozičným videním. Je to fotografia, ktorá je taká na pomedzi medzi umeleckým dielom a dokumentárnou fotografiou. Ja som v podstate začínal robiť klasickú fotografiu na klasickom papieri, potom som robil na ručnom papieri, ktorý sa robí v českých Losinách. No a nakoniec som sa rozhodol urobiť kolekciu na japonskom ručnom papieri, vyrábaný technológiou Vaši. Je to ručne rozklepané liko z drevín Gampi, Kozo alebo Mitsumatu. Špičkoví majstri dokážu urobiť papier o gramáže asi 2 gramy, čo je 8-krát tenší ako cigaretový papier. Je taký jemne chlpkatý ako. A vyzerá, ako by bol pokrčený a vystretý, hej. Čiže dodáva tomu taký zvláštny efekt. Rovnako výnimočný ako výstava je aj autor Jaro Kupčo, rodák z Kežmarku, žijúci v Piešťanoch a vystavujúci po celej Európe, ale aj v Číne a Japonsku. Jaro Kupčo je náš rodák, pochádza z Kežmarku. A žiaľ od 19 rokov, kedy bol zanieteným horolezcom po nešťastnom páde, zostal na vozíčku. Toho však neodradilo od jeho fotografickej vášne a venuje sa, dalo by sa povedať, 40 rokov fotografii. Stále fotí klasickým fotoaparátom, nie digitálnym. A svoje fotografie vyrába sám doma vo svojej tmavej komore, takže je to tiež ešte taká ojedinelá vzácnosť medzi fotografmi. Je to obdivuhodné, že dokázal aj so svojím takým čiastočným handicapom vlastne prejsť takmer všetky svetadiely a nafotiť nielen hory, ale aj rôzne zaujímavosti krajín. Chcel by som dokončiť kolekciu Moja Európa, fotografie z každej európskej krajiny. Snáď to roku sa mi podarí ešte vycestovať do Albánska. Tam sú nádherné kopce tiež. Kde sú kopce, alpské krajiny, tam som fotil kopce. Niekde som fotil vodu. Sa snažím fotiť prírodu a kopce, ale zase je to ťažké fotiť v takom Holandsku, hej, ktoré je v rovine. No tak tam som odfotil veterný mlyn. Vo Vatikáne čo odfotíte? No tak len chrám svätého Petra, hej, nič iné vám neostáva. Dokáže vytrvalo čakať na vhodný záber aj niekoľko hodín a medzi takého zaujímavé fotografie práve z tohto prostredia Zamaguri alebo Oravy patria krásne políčka a ich zaujímavé dlhé tiene,
či už kvopky sien alebo stromov, takže naozaj vytrvalo za rôznymi zábermi čaká.